Ďakujeme veľmi pekne, hudobné duo Jaro a Vlado, už nepoviem Jarovi. Pokračujeme po vyhodnocovaní rokom 2022, čiže sme už v aktuálnom roku. Našťastie už všetky opatrenia skončili a už sme nemali žiadne obmedzenia, takže všetky bežecké podujatia sa uskutočnili podľa plánu. Ja ich teraz veľmi rýchlo vymenujem. Beh oslobodenia mesta Zvolen, Zvolenská korida, beh oslobodenia obce Buča, Kavulky Run, Buď fit, nielen aj ty, beh oslobodenej nároče Moťová, Zlatinskou prchlenia a Zvolenská Hrgavica. Ja by som ešte chcel privítať tu aj medzi nami organizátorov jednotlivých behov, lebo jasné, že tie Zvolenské viac menej zastrešujeme my, ale čo sa týka tých ostatných, ja by som to dal tak aj možno na pravú mieru, čo sa týka toho organizačného zabezpečenia, tak beh oslobodenia mesta Zvolen, ten je pod našou gestiou v spolupráci s mestom, takisto Zvolenská korida. Beh oslobodenia obce Buča sa robí s obcov Buča, pán starosta sa ospravedlňuje, takže ďakujeme Františkovi Moravcovi z starostovej obce Buča. Zároveň ďalej máme Kavúrky Run, to robíme so športklubom Dobrá Niva, ale nevidím to Andreja Žihu, ale jednoducho robíme to so športklubom Dobrá Niva. Buď fit, nielen aj ty, tam je šéfka organizačného Lucka Piatríková, takže tá je tu medzi nami. Okolovodné nádrže Moťová, to je naše podujatie. A ďalej máme Zlatinskou prklenia, tam je šéfom alebo šéfmi, mám vás obvykle nazvať šéfmi, Matej Šíber, Zuzka Šíberová. A Zvolenská Hrgavica, tá je opäť v našom podaní, respektíve pod našou gestiou. Takže toto bolo 8 podujatí v roku 2022. Celkovo sa už aj ten počet bežcov ustálil. My sme, priznám sa, nerobili nejakú presnú štatistiku, ale plus minus nám to vychádza, že sa podujatí súčasňuje okolo 1000 štartujúcich na jednotlivé podujatia. Niektoré sú samozrejme silnejšie, niektoré sú slabšie. Ale toto je veľká vďaka za účasť. A zároveň v podstate aj tým, že sa behá a vybrá sa nejaké štartovné, tak my časť toho štartovného odvádzame svetelku nádeje. A do svetelku sa dostaneme až po vyhodnotení roku 2022. Takže ja si teraz prehodím do servy z papiera. Presne som vedel, že som ich poľačí. OK, vybavené. Takže ideme na kategóriu žien do 39 rokov v roku 2022. Na treťom mieste skončila, alebo tretie miesto si vybojovala Renáta Balková. Druhé miesto si v roku 2022 vybojovala, tentokrát už nie prvé, ale druhé miesto, Janka Martinská. A víťazko, ja som to teraz spomínal, ale priznám sa, nebol som si istý, či si prišla. A teraz to musím povedať. Prvé miesto si vybojovala v kategórii žien do 39 rokov Lucia Piatríková. Thank you.
segmenty práve vtedy vychádzajú. Čím to je? Čím to je? No, že musíte si zabezpečiť dáme dieťa, väčšinou vôbec na kompletku, tak, takže to klasický stres. Takže klobúk dole, že aj pri starostlivosti o dieťa stíhaš aj behy, ešte aj vyhrávať, aj brať ceny a teraz aj podiové umiestnenie. A Ľudská, vieme o tebe, že študuješ, niečo študuješ, ty si robíš doktorát. Ako stíhaš, lebo si študovala v Žiline, predpokladám, že stále pôsobíš v Žiline, takže stíhaš Žilinu zvolna, Žilinu zvolna, alebo kde v Žiline trénuješ? Takže je jasné, prečo Ľudská vyhráva, alebo ten má potom vyšili po kopcoch. Ešte raz ďakujeme za a ideme na kategóriu žien do 49 rokov. Tretie miesto si vyhorovala Ivetka Furáková. Druhé miesto v kategórii žien do 49 rokov si vybojovala Zuzana Hradčanová. A víťazstvo v kategórii žien do 49 rokov v roku 2022 si vybojovala Janka Kucerová. Tento
ale predtým tam máme možných bežcov, ako Janko Marko tiež vedil, alebo Sáfik, ktorý tiež bežci, ktoré sa hovorili na tej preteky. No, máme nový Tatran, teraz tam hľadám, že sa začne. Takže tešíme sa na bežcov z Banskej Štiavnice. Helenka, tebe vidím už niekde výsledkov, ktoré svetelko nádeje, kamenkom zvolené, kde teška, kde tvoj pohybe. Kde vlastne patíš? Ja patím všade. Helenka, priznám sa, že ťa vnímam tak ako nováčika na podujatej zvolenskej bežeckej ligy. Ako si sa tým vyšla? No, za to môže ma manžel. Čo som sa sem dostala. Odberám prakticky len zabávam seba a možno nám to prihlásil. Toto sme vyskúšali prvýkrát za 2021. Sme dali asi plánu 1. Ale to bolo takto, že som sa vyskúšal. Ďakujeme manželovi. A ideme vyhodnotiť kategórii mužov do 39 rokov. Tretie miesto si vybojoval v roku 2022 František Belohorec. Františka som tu nevidel, takže ideme na druhé miesto. A musím dať nepomtenie. Druhé miesto si vybojoval Miroslav Hraštov. Víťazstvo, ale nie podľa tabulky, to musíme vysvetliť. Víťazstvo v kategórii mužov do 39 rokov si v roku 2022 vybojoval Ľuboš Jobík. A my sme zistili, keď sme rozkladali tieto rámiky alebo cedulky, že v tomto prípade došlo aj chybe mená. Nehnevaj sa, dáme ti teraz iné meno, lebo dvakrát bol vypracovaný Michal Králik. Takže budeš mať iné meno, ale po oprave grafikov dodáme aj správnu tabulku. Takže teraz, bohužiaľ, sme to zistili až tu, ale už nebola možná oprava. Takže nie je Michal Králik, ale Ľuboš Jobík. Kategóriu do 49 rokov, v roku 2022. Tretie miesto si vybojoval Marián Meliherčík. Druhé miesto si vybojoval Richard Hrušovský. A víťazstvo v kategórii mužov do 49 rokov si odnáša Michal Králik. Asi tá Krgalica bola taká topka. On si tu 24-ku dal, tak to som si tak
taká už tam. Musíme povedať, že sme mali reklamáciu v Ivanovci, tu ste nie? Chýbala grgalica, ozaj sa grgalica. Áno, každopádne. Takže reklamácie je tam do posledného rady. Michal, tvoje výsledky sú tiež obdivuhodné, takisto si sa venoval už určite alebo ten veš behu, za ktorý klub behávaš? No, teraz na atletický klub Krupina. Krupina je veľmi známa, ja neviem, máte tam aj dobré podmienky a keď sa tam na množstvo podviatí, môžeš povedať projekt? A teraz rozbehame Krupinu. Takže najbližšie ideme všetci rozbehať Krupinu. Ďakujeme pekne. A ideme na kategóriu mužov do 59 rokov. Tretie miesto v roku 2022 si vybojoval Ivan Čík. Už nie tam ideme na papíru, je to jednoznačné. Druhé miesto si vybojoval v roku 2022 Jan Lucik. A víťazstvo v kategórii mužov do 59 rokov si vybojoval Jan Melicherčík. Ale do Bystrice chodím, tam sa mi páči.
Bači, hory Duna, ale srdcom stále niečo cítim, že tí Detrianci a tí Bačovia, keď hrá v rádii hudba, tak je to nejak dvíha nohy a neviem si s tým, no, kde je to bieno. To je dobré, to sa nám páči. Ďakujem. Na teba som si špeciálne nechal nakoniec, lebo tri víťazstva, úplne suverénne, ideš vo svojej kategórii. Keď si ešte bol v kategórii do 59 rokov, tak rád, ako hovorím, nechci, že my máme vojšie kategórie, lebo ja s ním oporať nikdy si rád. Takže aký je tvoj vek na to, že takto ideš úplne všetky podriate a vyhráš, aj keď viem, že tento rok je trošku zrábia nejaké zranenia, alebo zranenie? Tak tie zranenia ma trápia tak zhruba každý 3-4 rok, ale snažím sa behať aj na priekladný, kedy behám aj cez bolesť, pokiaľ to ide. No a čaro úspechu spočíva v tej dobrej životospráve, pravidelnom tréningu, pretože trénujem non-stop aj v zime, neprestávam behať prakticky, keď som začínal, vlastne ma namotivovali Bystričania na maratón do Tour. Takže behám vlastne od toho roku 2013, keď začal Bystrický maratón, prvý ročník som ešte neodbehol. A odtedy behám prakticky komplet všetky podujatia a maratón do Tour aj z Lomnických Žeckých. Ďakujeme veľmi pekne. Takže ocenenia rozdané, všetky sú tam, kde majú byť za 3 roky. My sa trošku ospravedlňujeme, že sme išli také rýchlejšie, lebo 3 roky absolvovať je náročnejšie a počujeme, že máme aj deti a možno niektoré vie už aj dlho. Tak ako už odznelo viackrát, padlo to slovo svetielko nádeje, bežci alebo Slovenská bežecká liga podporuje svetielko nádeje. Z každého štartovného, respektíve z každého podujatia sa odvádza nejaká čiastka, nie je veľká, ale odvádza sa vždy na svetelko nádeje. A ja by som teraz poprosil, keby sem u mne prišla Vanda Prandorfiová zo svetelka nádeje.
takto symbolicky odovzdali teraz za tieto 3 ročníky sumu 800 eur, ktoré nazvime to, ani by som nepovedal, že sú výťažkom, ale ktoré sú určené pre Svetielko nádeje. Musím poznamenať, že v tejto sume nie je príspevok, ktorý dáva dobrá niva, čiže kalotky ráno budú vyhovať individuálne, takže tá suma, ktorý som sčítala, tak je podstatne vyššia, ale my sme ju trošku zaokrúhlili, takže za 3 ročníky z Volánska bežecká liga I ste venovali Svetielku nádeje 800 eur. Títo bežci. Dúfam, že sme na nikoho nezabudli. Takže poprosím rád radom. Jan Lichertčík. Janko Mlúcik, ten tu nie je. Milan Valocka. Ďalej Lucka Piatríková. Štefán Bývala. Ľubo Žandy. Richard Hrušovský. Ivančík. Jan Poláčik. Jozef Slupný. Peter Kuček. A Lucia Korbášová.
viac menej rozdané, zostalo mi tu pár rámkov, zostalo mi tu pár trebačkov, čo musel. Aby ste si ešte chceli niekto zobrať, neviem čo bude, ale niekto máte materiál, vedel tie nádej, tak to je k dispozícii. Takže som vám chcel všetkým ešte raz zapriať a najprv poďakovať, že ste si našli cestu sem na Zvolenský zámok a že sme aj takýto netradičný deň, lebo pôvodne sme plánovali toto bude robiť cez víkend, ale takýto netradičný deň, pracovný deň, naše cesty na Zvolenský zámok a aby ste presiať ocenenia za ostatné 3 ročníky Zvolenskej bežeckej ligy. Chcem vám popriať pomerne veľa zdravia, nech športovanie, behanie a pohyb vás baví. Ak by ste mali chvíľku čas a chcel sa vám behať, alebo aj keď behate a používate slúchadka, vypočujte si podcast Hip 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 Hip, ktorý produkujeme s Maťom a s Jarom. Ja ťa hľadám v tých filme a tých zároveň. A normálne všetko by to je problém. Takže ak budete mať chudia čas, tak si ho vypočujte. Tak ako som už spomínal aj na Grgalici, zo dôkonosti Kanka tam už bola hostka. Teraz rýchlo pozerám, že kto ešte bol, ale to nechto zapadnúť. Iverka Furáková, ktorá tu nie je, a tak ďalej, tak ďalej. Zajtra vychádza Lucia Pelikánová. Ak ju poznáte, ešte keď bola v Bystrici, tak Lucia Kovalančíková, takže zajtra ráno vychádza jej epizóda. Takže ešte raz veľká vďaka, nech vám to dobre behá a po ukončení po záverečnej piesni, ktorú nám zahrá duo Jaro a Vlado, vás pozývame na čašu vína, na malé občerstvenie, ktoré zabezpečujeme spolupráci so Stretom, obchodom školou, hodnotových služieb a obchodu vo Zvolene. Takže po piesni, nech sa páči, malé občerstvenie a ďakujem ešte raz veľmi pekne, ďakujem hostiom, ďakujem všetkým prítomným. Ahojte!